buď mocne požehnaný. Chcem k tebe prehovoriť, pretože mám také isté svedectvo o tom, že teda keď som bola v minulosti, v živote, tak som chodievala veľmi taká rozhasená, rozbitá a mala som neustále vlastne v sebe strach. Mala som pocit, že vlastne neviem nič ovládať a že vlastne chodím stále vo vlastnej sile. Že proste všetko idem vôľou a všetko idem tak, že musím to vybojovať a musím proste vyhrať a musím, ja neviem čo všetko. A mala som taký pocit, že proste veci sa hýbu, ale len vďaka tomu, že musím vynaložiť strašne veľa energie a práce na to, aby sa veci pohli. A teraz, v tomto čase, keď som našla Boha, cítim a vnímam obrovský rozdiel v mojom živote. V tej náplni toho, tých pocitov, tej spleti pocitov, ktoré prežívam, pretože včera sa mi stala taká vec, že akoby ma Duch Svätý vrátil spätne a zrazu som sa dostala do bodu, kedy som sa cítila úplne zmetená, ale strašne zmetená, strašne. A moje pocity sa zrazu vrátili späť presne na ten čas, kedy som ešte Boha nepoznala, kedy proste som nevedela, že Boh naozaj je a že sa môžem v ňom ukotviť. A čo to znamená vlastne ukotviť, alebo ukotvený byť v Bohu. A zrazu som bola i na mieste proste mojich rodičov a zrazu sa diali také veci, že rovnaké odpovede, rovnaké proste vzorce správania a ja som zrazu cítila, že Bože, takto stratená, takto zmietaná pocitmi, takto vo vlastnej sile som kráčala kedysi, keď som nepoznala Boha. A ja ďakujem Bohu, že Boh urobil taký veľký zázrak a že sa ma dotkol tak veľmi v srdci, že dnes vidím ten rozdiel môjho života, môjho prežívania života, tých všetkých pocitov a všetkých situácií, ktoré proste boli, keď som existovala v neviere, keď som existovala bez Boha. Respektíve vedela som, že Boh existuje a verila som v Neho, ale iba tým spôsobom, že som chodievala do kostola tam a naspäť, ale ten Boh tam reálne nebol. A teraz, keď ho poznám ako živého Boha, ktorý sa ma dotkol v mojom srdci, ktorý v mojom srdci býva a ktorý je pánom môjho života, ktorého cítim a dennodenne sa s ním rozprávam a skrátka je vedľa mňa prítomný mocne a skrátka viem, že so mnou kráča. Je to niečo úplne iné. To ukotvenie mňa samej v ňom urobilo obrovskú zmenu v mojom živote. Obrovskú zmenu. A ja chcem za to poďakovať Bohu a teba vyzvať, aby si našiel Boha, pretože možno kráčaš tiež taký zmietaný, že proste v neistote, v strachu permanentnom, v nejakých proste vo vlastnej sile, v tom pocite, že musíš vynaložiť množstvo energie, aby sa veci pohli. A toto všetko nemusíš. Toto všetko zmizne, keď spoznáš Ježiša. Keď ho príjmeš do srdca. Keď sa ťa dotkne, pretože on ťa miluje, to je po prvé. Po druhé, on ťa pozná, detailne ťa pozná, každú čiastku tvojho tela, tvojich pocitov a proste všetkého, celého života. A skrátka, on má plán pre teba. A ten plán je dobrý. Ten plán je naozaj dobrý. Je to niečo úplne iné, chodiť s Bohom, vnímať ho, cítiť ho a žiť zrazu v istote. Žiť zrazu s niekým, nie v samote. Žiť zrazu nie vo vlastnej sile, ale v jeho sile. Proste to sú tak obrovské rozdiely, že wow. Ja za to nesmierne ďakujem Bohu, že takéto niečo som mohla spoznať a včera som videla rozdiel, čo som žila a čo žijem dnes. Chvála ti Ježiš za toto, že ja už nie som zmietaná hore, dole, doprava, doľava, proste kdekoľvek životom, ale už mám pevnú kotvu a zmenilo ma to. A dalo mi to obrovskú silu, odvahu, cestu, svetlo, proste skrátka všetko.
Toto všetko môžeš mať aj ty. A ja viem, že sa ti to teraz počúva tak neľahko, pretože nechápeš, že, o čom hovorím možno, ale príď ku mne do skupiny, príď na duchovný online a nech sa ťa Boh dotkne, nech s tebou pracuje. Nechaj si to zažiť. Príď a nech sa ťa dotkne on, nech on s tebou pracuje a uvidíš tú zmenu tvojho života. Uvidíš, že sa veci zmenia, ale úplne o 180 stupňov, to ti garantujem. Ďakujem ti, Ježiš. Buď mocne požehnaný. Amen.